Zdravíčko, dámy a páni, vitajte u 27. epizódy na Dying Light 2. V dnešnej epizóde, že tam vidím hneď prvý cieľ, ale nejak sa mi do toho nechce. Piče zlý. Jaj, zlé tlačítko som stlačil. Zase to skurvené C-čko. Môžem volať o pomoc? Reálne. Jaj bože, dobre, dáme objaviť. Teda ma niekto zachránil, alebo... som dal objaviť, ne? Objavil som asi... ja neviem. No toto je to tlačítko, ktoré som chcel. This is it. Že hneď ten koku, tak ma tam trošku serie, ale však... to je veľmi pohode. Au. Nejakým zadrženým spôsobom som sa vyhyloval. Dobre, jedine toto som potreboval a teraz sa potrebujem pozrieť, že čo tu vlastne je. Je tu fialový loot. Cerepes. Aj do piče odtiaľto. Čo to tu? Môžem kliknúť? Au. Au. It kinda hurts. It's fine. Spoločenský tvor, spôsob nakaženým väčší zranení. To kurva? Akože ja mám spôsobiť väčšie ako on. Fajn. Pekne. Kamo to není už ten veľký kokot, to je vlasti zrada strašná. Kamo, on má isto nejakú skurvenú... bude mať isto nejakú jebnutú kempu alebo niečo. Takže ja by som si naraz zničil úplne svoju zbraň. Jaký sú agresívni tí zomboši? To sa nepočítalo mne? To tu nikoho nehytlo ako. Kamo, ja som ju hýtol predtým. Ďakujem.
Ja môžem sekať hlavy, hej. Kamo, on ma dobieha. Ja ti hovorím, že on má prodane nejakú oveľa lepšiu kokot. Skrýšu na zombíkov. Pozri sa, tu nikto není. It's not fine. Či... Nice, toto bude dobrý farming. Reálne snažím. Kámo, to sú peťkovi. To je kokot, nešiel isto k zóne. It? Maybe? Kámo, 3000 damage mi nepovedal, že za 10 sekúnd... Astatoro! Že za... Jeb na to. Za 10 sekúnd, že dá. U 15 000 som chcel, kurva. Nevadí. GG, I did it! Yeah. I'm just too good. Čo ti na to poviem? I'm just too good? A máme tu ďalšie otázniče. Dobre, počkaj. Dve zelené a modré, nebo čo? Ja tu som videl niekde ten... Kokotinec na zemi, kde to je? Imagine. To bolo celkom cool. Ale prečo hrám kurva multiplayer? Reálne, prečo hrám kurva multiplayer? A prečo tu vidím Okta Solida stále? Jebe. Kamo, on je furt so mnou tu. Ja som nejak zapol. To vypnem. Mne sa nejak podarilo zapnúť asi co-op. A ja som asi upraval stále do hry. Sorry bráško, sorry. Sedím. Ja som stále vypraval do hry. Celých tých 5 minút. Oh god David. Ježiš. Když toto u iných youtuberov nezažiješ, takúto píčovinu. Jaj. Youtuber a influencer.
Vieš čo to je? Ne, to není ono. To bude asi temná zóna. Typujem. Definitívne. Hello there. Počkaj. Ja mám molotovy svoje. Ja mám tak tieto molotovy stojí ale za piču celkom. Nic mu to nerobí. I keď. Ah, it's fine. Hello. Rád by som ťa zajebal cez stenu, ale nejde to bohužiaľ, takže... Počkaj, ja mám vlastne luk. Robím ako kot. Ja môžem tú hru ojebávať. Je moc nadlho. No, toto som presne od teba potreboval, Braško. Jo, tie druhé šipy som chcel, kurva. Čiže, skúsim tie druhé šipy, počkaj, jak to bolo. Tak, nie. Takto. Takto. By mali byť tie... elektrošoky. No, vyzerá, že ja som tie elektrošoky dostal aj bez toho, aby som použil šip. Ťažký zámok. Finally a worthy opponent. Nadrili. OK. Ale že tu nič není, také normálne. Možno, že aj je. Ja som kokot. A to, že ja 3/4 veci v tej hre nevyužívam, tak to už je moja chyba, že áno. Ale tak ty to pozeraš. Čo, už som čakal, že sa to je spavnutý. Nevadí. Ďalší šip. Dobre. To je... Kámo, teraz som bol vonku a už je noc. Hej, tu bolo niekde. Hej. Tu bol... Tu. Ah, tu. Hej. Kámo. Vám... Au. Mám akože není kokotno. Parfém. 140 zory. No tak teraz. Teraz skočte dole, kokoti. Už dávno je potom, po všetkom. Takto. Chcel som ísť otázničky robiť, hej? Pretože... Stretnutí. Stretnúť s niekým. Super. Au. Au, dvoje stretnúť sa. Ja sa chcem stretnúť. A keď možno nechcem sa stretnúť, ak tak na to pozerám na tú ikonku. Nejebe ti. Ani piču. Ty grázel. Ty
back in the canteen now, we're really gonna win this war. Ti si kokot. To už ne, to nebudem už nikde robiť takéto veci. Pokým nebudem mať... M4 do piče. Tak mám piče takéto veci. Fuj. Ugly. Fuj. Chcel by som sa niekde vyspať, možno najlepšie. Jedine, že by som nespal. To niekde na zemi, to sa mi neľúbi. To je temná zóna. Či... On to bol niekde... Ja tu až ale... Ojojoj, uľaľa. Šma. Aha! Zrada. Chcem alkohol. Kokot Slovak. Jasné, Slovak došiel. Hneď, to vidí. Uľala. Uľala. Sečná. Tento predmet nemáš miesto. Jo, to... Ma tak napadá, že by som možno mohol popredávať veci, ktoré nepotrebujem pre... Že? Toto si ešte nechám. Pre ist... Toto môžem predať, keď sa na to mrzí. Pozrieť by som, že predal vše, alebo také niečo, že... Nastaviť si rarity, ktoré chcem predať. Ako mám reálne tých slotov? Lebo akože úprimne táto lopata je absolútny trash. Toto kladivo je definitívne úplný trash. Čiže... Tak necháme si... Sekisek. Necháme si sekisek. Keby náhodou niečo. Jo, už viem, čo som chcel. Materiály. Come back anytime. To sa nemáš tu jebo. Hlava ty. Dobre. Ono to žije. To sa mi nepáči. Pokud chceš... Vyzerá, že je na zemi zase, že? To vyzerá, že je na strache. Nič. Ideme sem. Ja sa vyspím, ja viem to. Nechce sami v noci chodiť. Už aj tak som dosť prefarmený, ešte keď mu budú dávať bonusové skúsenosti, tak... Veď vieš, poznáš to. A ja si nepamätám, za čo som kurva dostával vlastne tento rank? Počkaj, ja som ho dostal za to... Akože za to, že si dám túto dovednosť, alebo... I'm not sure. Jebať na to, sere pes. Ideme 500 metrov tam. Dneska bude taká nudná epizóda, takže koho to sere, tak... neviem, vypni to, trebárs. Akože mohol by si to nehať aspoň do pozadia bežať. Nech mám aspoň watch time. Keď už teda. Keď to nebaví, alebo tak. Jo, dík. Yeah.
čito som. Ulala, ja som hore nad tým metrom. Tož to cool. Keď som hore, sa bohužiaľ asi nedostanem. Jedine, že by som sa dostal. Nič, ideme sem. Kamo, ty si kokodejden. Jeba. A jeden to zase pošefil, ty kokot. Tupec. Fakt tupec, debilný. Objaviť sa, no. Tak sa objav, kokot. Tupý. Retard. Hlúpy. Glupák. Nie v metre. Lút. Fajnový. Ja no. No, kde to bolo? Tam 300 metrov. To som... Ok, neviem, nepýtaj sa. Netuším. Bože, hodilo by sa mi tá pičovinka, ktorá ma vystreluje. Jo, presne toto. Moc nespravilo. Kokot, a zase to napáli normálne. To je retard, fakt. Za kokota hrám. Dobre, idem hare. Remeselník. Oh, red light. Don't you get enough adrenaline fighting for your life every... You know what they... Teda PS. Najmä quest. Choď do piče. Ne, že by som si nevážil, alebo tak, ale... Mám piči. Dobre. Alkohol, všetko, prosím. Aj tie... Aj toto môžem kúpiť. Whatever. Come on. To neobvyklých trov... Sto, chápeš? Sto! Preboha, veď. Som mohol ešte vylepšiť. Ja to nevylepšil. Ešte to môžem vylepšiť. Neviem, jebe mi, sorry. Dosť hodín. Otra, skôr by som povedal, že dosť málo hodín. Že je jedno ráno. A chápeš, čo tým myslím? Jebe na to, prosím. Dobroš. Vy ste naši, aha, no to dobré. To skočím, nie, dole. OK. Oprav generátor, to zvládnem. Na tretíkrát naštartovať generátor, jak každý v tomto meste. Preto vieme, že takto generátory fungujú. Ďalšia nejaká výzva. Jeeeeee, Beti. Chce sa mi? To je s padákom, to je pičovina. To nedám. A to si neverím. Ja tu je toto, no. Ja tam nechcem ísť. Á, piči. Som pobúrený, odchádzam. Ideme do tohto mesta. Jo, ideme sem. To som nechcel presne. A ideme kurva hľadať to. Jak môžem niekomu dať to mesto? Úprimne je mi úplne jedno komu. Ale proste niekomu to chcem dať. Alebo teda tú časť mesta, lepšie povedané. Sorry, mám strašnú štikutku. Takže... Jo. Pobavme sa. Nechcem byť zlý, ale odtiaľto sa kurva jak dostanem von? Tadiaľto, čo by?
Že by jedinou cestou, ktorá vedie hore? Jo no. Očividne, hej. Au. To bol chabý pokus. To je zás, ja? Potom nevyprávaš? Asi mne to vyprávali. Dobre. Stay calm, stay calm. Kurva, tu ich je nejak veľa týchto čurákov, podľa mňa to ani nemôžem nikomu dať toto mesto. Nikto nebude chceť. Tu je to už tak. Hello. Prečo ste štvorkovi v tejto oblasti? Vy sa scalujete spolu so mnou? Ale hovno. Píču. Čo robíš? Si ujebal? Unlucky. Pre ostatných. Jojo, majinky si ujebal. Ježiži. Tuto asi nebudem môcť cestovať spôsobom padák. A padák a padák. Takže tak trošku tu nevidím žiadne... žiadne píry. Dobre. Musíme ísť sem. Prečo nemám toto skrýč reálne? Tell me. Tell me I'm listening. Sú tu tieto kokotiny. Nice. Píče, to je parkourová výzva. A zrazu to už mám? A možno zrazu som to nemal. Bože, ja som dobrý. Ja klejmnem niečo, čo ani neviem o... Po prijatí tohoto úkolu sa... Chlebodárce, vedlejší úkol. Wait a second, že by som musel robiť... vedlejšie úlohy? Nie. Ja si už nepamätám, jak to bolo. Toto tu je ďalšie vedľajšak. No, hoži. Cyberpunk all over again. Polské štúdia milujú vedľajšaky. Maybe I'm wrong. Maybe you're faster than a rocket. Let's find out. A wager. Poď do piče. Not sure. I could use some extra cash. That's the spirit, Slowpoke. Ready to show me what you got. Aha. Run through the old GRE dock zone and reach the roof. Follow the sign. What? What sign? Touch it, Shurak. Dúfam, že padák je dovolený, lebo ak ne, tak... asi som prehral. GRE zone, ok. Sure. To prežijem. Čo sme sa vlastne stavili? Čo spravím, či čo? Au. To bolo blatant. Sorry. Ja neviem čítovať, ja som v živote nečítoval, takže... Tucho to kokota! Ty čo tu robíš, ty trtko? Yeah.
Jediná pozitívna vec, že ja reálne potrebujem vaše troféje, takže thank you, I guess. Tak toto bola ale vzrada jak kokot. Hej, fuj. Kokot sa tam respavnol, hej. Takže keby som chcel zasnúť trofeje, tak viem, že kde som... Kde mám hľadať? I'm scared, Poland. Kokotko niekam vyliezol hore a ja neviem, kde je. Počkaj, že by on ma obišiel takto kokot dozadu? Ne, z také ko... I mean... Well... Surely, no? Dobre, ale toto vyberiem, sorry. To sú drahé veci. Pokúsim sa obmedzovať loot. Obmedzený som tu maximálne tak ja. S tým, že 10 rokov točím na YouTube a neviem rozprávať do piče. A tieto šipy definitívne nie sú moje už. Viem, že mi tá hra chce nakecať. Ja viem, že som zlý, ale... Tieto šipy už fakt nie sú moje. Alebo myslím, že to trafím reálne? Ja? Run, boy, run. They trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Racho, jeb na to. Ja mám toľko molotovov na teba. Bohu, aký damage mu to nedáva, akože. Debilku. Tato hra to preháňa s tými volatilmi, akože reálne, nech ide do piče už. Debil. Čo to je moc? Čo je veľa, to je malo, jak sa hovorí. Ako jasné? Mohol by som, že nebyť kokot a nemíňať si šipy furt? Ale ja som ja, takže... Sorry not sorry. Shipy wear. Maximum 90, why? Ja nemám odpadný materiál. Takže toho budem môcť kúpiť na tony. Že to bude stať jeden peniažok a môžem kúpiť toho 3000. Nič, musím viacej košov lútiť. Božiaľ. Vidíte? Ja som vedel, že proste... Až 3 odpadný materiály tu sú. Koše sú proste koše. Koše treba lútiť. Mali by sme spraviť nový album. No, čiže najbližšie, keď nejaký rapper bude spievať,
Tak koše treba lútiť. Potom 10% prosím. Ďakujem. A není si kokotko, ako troške? Dobre, tento volatil bol OK. I'm fine with it. How did you do that? I jumped to the side wall, pulled myself up the gutter, but hey, why should I tell you trade secrets? Wait till the next leg of the race. That's where the rubber really meets the road. Wait, what meets what? Okay, clearly you need a moment to rest. Take some time, and when you're ready, meet me on the roof of the building across from the old military base on Mill Street. Vieš, jak sa tam dostal? Presne ti poviem, jak sa tam koko dostal. Vidíš túto srandu tu? Tak sa tam dostal, ty idiot. Presne takto sa tam dostal. Na tú strechu, jo? A nie to a takto. Lenže Aiden niekto musí byť proste, vieš. It is what it is. Čo už? Konkrétne ty poviem, že týmto kapom sa dostal. Nevadí. Pohoda. Mňa to vôbec netrápi, ja mám piči. My sme došli niečo iné robiť, že áno? Čiže... Na príštim... Aj, je väčší, zase nechce sa mi... Reálne som... Čo je tuto? Som bol? Ja tam chcem ísť. A ja som tam nebol. A on som tam bol. A ja tam chcem ísť. Let's go. Počkaj, tu si chcem overiť svoju... teóriu. Ak nájdem takú nejakú budovu. Tuto. Ne. Nefunguje to tak. Tak neviem, čo ma tam vystrelilo vtedy, ale... I'm fine with it. Mak, nice. Ober všetko, nenehaj im nič kokotom. Nezaslúži asi, strpla mi noha. Kam ja sedím. Doslova, to... Jeb na to. Ja som sa mohol portnúť do toho metra. Ja robím furt. Doslova sa mi stačilo portnúť sa do metra. A ušetril by som si tak... Neviem. To bolo chabé. Hej, ale ja som to použil... Jeb na to. Už mi došlo zle. Už mi došlo kokotno. A ja som tam reálne vyliesol na túto vežu. Jo, vyzerá, že hej. Aj sem? Vyzerá, že hej. Dobre. A to sme tu, aha. Okej, I see you.
Perché? È venuto. Oh, è doppice, c'è tutto. E ci sta, è Picius. Bueno. Ci puoi i cabelli elettrici da svodne. Au. Yeah. Adi? Dai, to żeby. Maybe. I don't know. Jakože já si to tu pamětám. Já si nepamětám, jak se kurva išla dovnitř. I got it. Dobré hoši, rozmýšľanie. V tom som dobrý. Ono to je chemická oblasť, hej. Ok, tu je jednotka, fajn. Nie, nie, to je jednotka na zap... ok. Jednotka na zapojenie. Tam čo na zemni, fajne. Ideme tady to. Okej. Okay. Poď by som išiel na to spodnejšie po schode, nie na to vrchnejšie. Asi nie takto. Bolo vyslovene, že fuck off. Zvučeno zevnitř. Choď do piče, ale... Láco, nebuď kokot. Je to dvojka, okej. Okay. Čiže vieme, že jednotka je tu a dvojka je tu. Fajn. Môžem sa dostať k tým dvojkám. Bom reálne. To má zjemne len na poschode, že? Nič viac. Ne. Je tak úplne. Keď toto je jednotka. Že vlastne toto musíme zobrať až na tú druhú stranu. To je tu. Poviem, že to... Tak to asi nepôjde jednoducho, no jasné. Musíme prejsť stade to. To choď do piči. Vyjebané zabradlie, tupe, sprosté, hajzel. Prašný na pes. Nechceš po mňa, aby som... Dobre. Jedno. A druhé bude vo výťahu. Tak ideme do 5 až 8. Ideme hore. Príjemné. Na čo si hneď rýchli. A nie som zvyknutý, vieš, lebo slovenské výťahy a tak. Ok, tieto bugy sú celkom akože... Ja neviem, no, či... Hotfix má byť zrovna, že... Je toho dosť. Odpustíme to tej hre. Nič game breaking, takže... Pohode. Šúr, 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 jasné. Samozrejme, že to bude tam.
To bolo dosť zaujímavé. Som rád, že som to definitívne nezakríkal, ten game breaking bug. Ja len dúfam, že sa to nestane znova. Lebo ak sa toto actually stane znova, tak je to celkom na piču. Akože ja by som to mohol padať? Asi prejsť. Ťažko povedať, že či tam reálne vyjde na takú. O tom sa nebudeme baviť. To bolo jak, si nepamätám. Je to... No ja som bol na tej strane určite. Tu som vyliezol. Toto som vyliezol a išiel som sem hore. Tá je to po rebríku. Nie, prvým zrovna do okna. Idiot! Počkaj, môžem to tam... Ja neviem, ja mám normálne astatorokomplex. Ja som retard. Piči, ja neviem rozprávať. To bolo o dosť jednoduchšie, ak som čakal, že to bude. Všetní. Tuto. Fajnovúčko, zase 47 minút prešlo, neviem jak kurva sa to deje, ale dobre, deje sa to. Nie je dôležité vedieť, jak sa to deje, ale že sa to deje. Je tu proste len skočím dole, nie? 9 metrov, ježiš, no tak kamo. Vidíš, 10 metrov. Povedali mi vstup do výťahu a ja tak trošku tu nemám výťah. Nechcem byť zlý, ale... Nastúpiť do výťahu bez výťahu nemôžem. Akože zvuky to robí jak slovenské výťahy, o tom žiadna, ale... Ideme hore. Starou dobrou metódou. Je tam, kde bola tá dvojka? Nie. Je tam, kde bola tá dvojka? Voda. Jak s tým je? Do piče. Ej, muľo. Lana by sa mi celkom hodili. Elektrínu do mesta. I mean... Dáme lana. Potrebujem viacej spôsobov prepravy. Aj tak to bude podľa mňa na konci vybalancované nejako určite. Jedine, že by nebolo. Lana! Parkour! Teď môžeš... Aha, čak mám. Ešte tu nejaký milín? Ne, mám frakčné oblasti, ne? Toto. Jo. OK, fajnovo. Nedá sa tam teleportovať náhodou? Nedá. To je škoda. Mohlo by. Dobre, to by bolo. A reálne koľko ich je? 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7, 14. 4, 6, 8, 10, 12.
Že niekomu reálne niečo nedáš. Ej, jeba. Ja neviem, že prečo je to takto skurvene šedé, tieto tu. Že nie sú zelené. Aj toto, aj toto. Reálne, čo je toto tu? Poďme tam. Tentokrát nebudem kokot a portnem sa. Takže by mi to nejak veľmi pomohlo, ale 800 metrov sa stane 500. To bude posledné, čo z tejto epizóde spravím, okej? Okay? Peňáze fajné. Čo je pičo 6? 6 goldov. Ok, na túto stranu. PCA. With electricity back, this place almost feels like the old world. Čo si to zrýchlo tú elektriku akože všimli? Čo je dobré, no? Do you see? See what? Slepí ľudia be like. Žubu, jem na to, prestaň, ticho. Do you see? Nemocnice svatého Jozefa. Ja som na tej nemocnici už bol. To není nič vôbec. Jedne, že by to malo nejaký akože svoj skrytý zmysel, tá nemocnica, jo? O ktorom nevieme. Nie tak. Ale podľa mňa je to doslova len obyčajná budova. Neviem, boli sme reálne na streche, alebo tak? Teraz s týmito skillmi, čo máme, tak pohode asi. Ja si nepamätám, či som tam bol alebo nie na tej streche, vieš, to je to. To je ten problém. Ale... mám taký čudný pocit, že asi aj áno. Za ním. Ja som tam tuším liezal už. Aspoň sa mi teda zdá, že som tam liezol. Minimálne sem som definitívne. Čo kurva robíš? Tak nejeden. To mi páčilo. Nevadí, minimálne sú to dva hermanky, čo je po piči. Jo, tu je táto pičovina. Ale povedz mi. Podľa mňa to bude dole niekde, ale... no reálne mu. No kurva označené. Ja som na tom. Akože... koukotina. Takže ona tam v tej nemocnici na začiatku hry, keď sme boli. Ona tam bola... temná zóna, alebo kera píča to bola? Zase tento autobus sme išli, to si pa... au! Čo za kokota? Jebe na to. Neotravuj. Na čo? Jebte na to. Jo? A kurva. Au. Pokoto, kde sa tu berete? Ale už stačí. Naozaj. Čo je veľa, to je málo. Come on.
Máme celkom pohode zbrania, takže... Odpadný materiál... Toto už moc není. Jo, lebo tam bol ten volatil, tuším. A ja som povedal, že potom sa sem vrátim, alebo také niečo. Kedysi. Ja si to pamätám. Takže, ale je možné, že to pamätám zle, alebo také niečo. To mal byť akože nejaký flashback, alebo tak? I don't know. Kamo, keď ja si nepamätám, že už keď sme vchádzali. Vchádzali reálne do tej... No to som zase tu, do píči. Preto neviem, jak som spravil a nechcem ani vedieť asi. A tak je to, som tuším... No vidíš, lebo tu je akože temná zóna, alebo kera píča to je. Quarantine. Jak sa tam dostanem donútra? Toť otázka reálna. Jo? To je to, na čo sa americké väčší... Čo ti jebe? Vedci snažili prísť, ale neprišli nikdy. A toto ho zistili veľa. Ale jak sa tam kurva dostať, tak na to neprišli. Už to veľmi interesantné jest. Ja o tom sa nebudeme nikdy baviť. Prš, piču. Prosím. Jako ono to bude úplne nejaká primitívna cesta tam, definitívne. Ja to zase overtinkujem. Jo no. Majú byť asi nejaké flashbacky. To mi nepovedz, že keď som to nespravil vtedy, tak už to nemôžem spraviť. No to ma akože kurva nasere. Akože mňa nenasere hocičo, ale to by ma kurva nasralo. Takže kurve, nasralo. Dobre, skúsime to ešte raz teda horom. Čo to dá, aký jeho boha? A je to... Myslím, že tady to moc ne. Čajze. No to som zase celkom na kokot. Au. No to som zase tu. Piče tam, hajzel, prasa. Jak sa dostanem ku vám, vy dementi? Ako má to kurva sere. Hej. Normálne máš to, že vytáča. Ježiš, to bude zase úplne nejaká pičovina. Na tom to najhoršie. Ja viem, že to bude úplná sračka. Lebo tu je akože nápis quarantine, hej? Quarantine zone, keep away. No, avšak... Aha. No ísť ešte raz hore. Keby náhodou niekto že vedel,
Tak, prosím napíšte, ďakujem. Jo, keby ste vedeli, že... Že ako, ako. To nič. To vyslovene pôjdem na druhú stranu. Keby sa aspoň tady to niekde dalo tam vojsť donútra alebo niečo, vieš? Quarantine area. Alebo žiadny vchod tu nevidím, nič. Oklop možno? Ne. Ani piču, kamarát. No, tak skoro som sa práve... ...zaprimrndolil. Akože tá mapa vyzerá v pohode. Není to breathtaking, ale vyzerá to dobre. Nie sú úplne v piče tie poľské štúdia. Ja neviem. To počíta ako bordel, či ani ne? Nemám to riskovať, hovoríš. Odpadky, nice. Give me. Ale to som zase tu na začiatku. Čo ti je, venomé si zlomí nos tento idiot. Kámo, keby tuto, že môžem otvoriť dvere, tak mňa jebne. Nereálne by ma jeblo. Čo? For real, ako to piči. Aj toto nejde. To je všade nápis quarantine. Au. Bolo dosť zbytočné, bracho. Vieš? Celé obidem. A potom ukončím epizódu, keď nič nenájdem. Čo mám za priebané pomienky? Hore, idem, ty si kus kokota. Ja to som tu z tej druhej strany. To je dobrá voda, ne? Toto. Jebame, fakt pohode. Zrejme nejdem kam teraz. Nie som moc dobré, no. Dobre no, tak sme toho moc nespravili. No tak it is what it is. Každopádne, finally máme toto. Znamená, že to by asi v každej reálne takejto oblasti bude nejaká takáto veľká budova, že? Lebo reálne toto bolo... Tu je to táto pičovina. Pičovina obrovská. V tomto je to čo? Bazén v Query Endu.
Jebe. No nič, dobre, dám stop vám stvodíke sa dva dnešné epizódy, ak sa páčilo, budeme zrieť, tak hodíte like. Veľmi si tým podporíte. Ak nie, viete, čo máte robiť? Podržím žili a chodia plakerov kuta. Ja sa mi lúčim. Tupý je jeden takisto. Vesajte Batmana, hrávajte Pac-mana, pre ďalšom videu sa opäť vidíme, dovtedy sa máte krásne, pekný zvyšok rána, dňa, večera, noci, kedy to pozerujete, úplne jedno a... Čau.